máme namaľovaný obrázok enkaustikou a keďže z druhej strany ho chceme mať tiež pekný, čistý, tak je dôležité prilepiť tam nejaký papier podkladový alebo urobiť passepartout. No ja vám teraz ukážem úplne jednoduchý spôsob, najrýchlejší, ako stačí len prilepiť na tento papier podkladový. Používam biely papier, vlastne je to výkresový. Kupujem v predajni Teddy, tento. Má takú peknú štruktúru ako akvarel. A ja som ho vlastne iba teraz našla náhodou, takže to idem vyskúšať a celkom sa mi páči, lebo je dosť hrubý. A vlastne on sa dá použiť aj na passeparty, ale aj na takéto podkladové papiere, ako je aj toto, čo teraz potrebujem. Takže otočím si obrázok z druhej strany. Nastriham lepiacu pásku. A môžem to prilepiť snažiť sa čo najviacej do stredu. A máme hotové. Z tejto strany je to čisté. Môžem len dať tip, ak by ste to chceli zavesiť na stenu, tak si prilepte obojstrannú lepiacu pásku a nalepte to na stenu. Ale môžete si to aj položiť do knižky, nechať na stole, alebo už ako je na vás. To už nechám na vašom rozhodnutí.